Čaute, som Maťo Homola, sme na legendárnom okruhu Spa-Francorchamps. Krásne, jednoducho prostredie, legendárna trať. No a v minulom videu sme si povedali, ako sa pripravujem ja. No a v tomto videu si ukážeme a povieme si, ako sa pripravuje moje auto Hyundai i30 NTCR a ukážeme si aj prácu mechanikov, ktorí sú veľmi dôležití v tomto športe. Môj tímový kolega má za sebou škaredú nehodu, auto jednoducho je dosť zle na tom. No a tu môžete vidieť, koľko mechanikov jednoducho na tom aute pracuje, akí sú veľmi dôležití. Nie je to len jazdec na tej výsledkovej listine, ale je to jednoducho toľko ľudí, ktorí sa podielajú na tom výsledku. Takže teraz môžete vidieť, ako jednoducho makajú a celé auto dávajú dokopy. Takže toto je srdce môjho pretekárskeho auta Hyundai i30 NTCR. Pred chvíľou môj mechanik vytankoval z môjho auta benzín, ktorý je presne vypočítaný na presný počet kôl, či už kvalifikácií, alebo pretekoch. Všetko musí byť jednoducho na limite, to znamená výška auta, každá časť, či už to je splitter, nárazníky alebo otišo, tak jednoducho musí presne na milimeter podľa povolenej výšky auta a takisto je váha, jednoducho nechávame si tam rezervu 1, 1,5 až 2 kg, lebo každé kilo je dôležité a keď som najlepší, tak idem rýchlejšie, takže všetko musí byť na limite. No a toto sú víťazi, alebo jednoducho mená fanúšikov, ktorí boli vybratí v súťaži Hyundai Slovensko a budú spolu so mnou súťažiť na tomto legendárnom okruhu Spa-Francorchamps. Takže ako nalepíme, ako vás nalepíme, ako rovno. Hej, tak gratulujem. Celý víkend ste so mnou aj s bublinkami. Tak, ďakujem pekne. Prvý Hyundai. A teraz sa práve nastavuje auto, alebo bude sa nastavovať. Na to je potrebné palivo, ktoré bude cca aj v pretekoch. A za chvíľu sa bude robiť setup na preteky, ktorý je úplne iný ako na kvalifikáciu. A možno sa čudujete, prečo tankuje môj mechanik cez pravé dvere, ale jednoducho tam je bezpečnostná nádrž. A máme tu aj viečko nádrže. A tam s týmto sa práve strihá auto alebo púšťa na zem. Máme tam tri hydraulické nohy, ktorými vlastne dáme vzduch, to auto sa zdvihne a potom týmto cinzikom sa auto spustí dole. Takže je to veľmi dobré na výmenu pneumatik alebo na nejakú zmenu nastavenia počas kvalifikácie alebo tréningov. Miesto sedla spolujazdca tu mám ďalšieho spolujazdca, takého oceľového. Je tam asi 110 kg závažia, pretože musíme splňať, ako som spomínal, už predpísanú hmotnosť. A pre tento víkend sme najťažší z celého štartového roštu, ale stále sa mi jednoducho podarilo byť v top 10, čo je super. Takže takto nejako vyzerá vnútro môjho auta. Dobre.
sedadla máš v pohode všetky? Dnes sa skončil na výbornom 3. mieste v druhých pretekoch tu Spa-Francorchamps. Krásna trať, no a podarilo sa mi byť najrýchlejším Hyundaiom, či ako včera, tak aj dnes. Veľmi ťažké dnes bolo dobre oštartovať a udržať rýchlejšie auta za nami, lebo sme mali najväčšiu záťaž počas celého víkendu oproti ostatným autám, takže na rovinke sme veľmi strácali, ale podarilo sa mi nespraviť žiadnu chybu a jednoducho ubraniť to na skvelé 3. pozícii. Na ďalších pretekoch na Red Bull Ringu by sme mali mať o niečo menšiu záťaž a ako sme videli aj z minulých rokov, tak Hyundaiu celkom Tatra svedčí, no a tak sa budeme snažiť vyhrať, no a ja si myslím, že na to mám a v celkom poradí som sa posunul na 6. miesto a možno ešte poviem vyššie, takže uvidíme a ďakujem za podporu a držte palce ďalej.